Milí moji priatelia, ak dovolíte, prihovorím sa k vám ako prvý hneď v úvode nového roku 2019. Roku, do ktorého vstupujeme aj s obavami, čo prinesie. Pretože bude pre Slovensko a jeho obyvateľov bez pochyby ťažším, ako bol ten uplynulý. To môžeme ale spoločne zmeniť. Vianočné sviatky sú takmer za nami. Čaká nás ešte zjavenie Pána. Dúfam, že vaše Vianoce spojili rodinu a priateľov dokopy. Pomáhajú nám uctiť si lásku v našich životoch tak často, ako je to len možné. Rok 2018 je však už historiou. Rok, kedy sa Slovensko nepohlo zo svojho miesta. Ustrachane prešlapujúc v kúte ktorý si samo zvolilo. Tento rok bude rokom pravdy pre Slovensko. Bude to rok skúšok a nových zmien, na ktoré si budeme musieť zvykať. Mnohí však do nového roku vstupujete s nádejou, tak ako ja, lebo verím, že môžem pozitívne zmeniť charakter našej prekrásnej vlasti. Som presvedčený, že môžem zmeniť náš štát bezprávia, náš štát práva. Viem, ako vás trápi korupcia, ktorá nás všetkých rozožiera ako rakovina. Viem, ako vás trápi stav zdravotníctva, pretože sa to dotýka vašho zdravia, ba i života. Viem, ako vás trápia vysoké ceny. Viem, ako vás trápia nízke platy. Viem, ako vás trápia podmienky pre mladé rodiny. Viem, ako vás trápi morálny rozklad spoločnosti a relativizácia tradičných kresťanských hodnôt. Viem, ako vás trápia nízke a nedôstojné dôchodky ľudí, ktorí dreli celý život. A viem, ako vás trápi stav slovenského školstva. Prezident nemá na to čarovný prúčik, ale keď má podporu a zároveň vôľu, tak dokáže veľmi veľa. Má dosť možností, ako zvrátiť tieto nemilé skutočnosti. Buďme optimisti, buďme odvážni a sebavedomí. Na zmenu však potrebujem vás, milí priatelia. Potrebujem každý jeden hlas. Váš hlas hlas vášho rodinného príslušníka, hlas priateľov. Potrebujeme sa spojiť pre dobro tejto krajiny, pretože ja verím, že budem dobrým a spravodlivým prezidentom Slovenskej republiky. Šírte to ako betlehemské svetlo do celej vlasti. Nech sa táto zväzť dostane aj do každého kúta našej krajiny do každej rodiny a každej domácnosti. A tento rok toto svetlo zapalíme spoločne pre celé naše Slovensko ako túžbu a nádej žiť v spravodlivej, múdro spravovanej vlasti, vlasti pre dôstojný život pre všetkých v našej krásnej domovine. Ešte raz, moji milí priatelia, nech božie požehnanie a radosť života naplní každý váš deň. Nech vaša rodina nespozna v budúcom roku súženie, starosti a problémov. Nech vaše príbytky navštívi šťastie, láska a zdravie, ktoré vás budú sprevádzať každým vašim krokom. Nech sa do roka a do dňa stretneme znovu ale na inom mieste, v prezidentskom paláci. Boh vás opatruj.